Takže, čaute, tu je nový Tomo Angel. Predchádzajúci Tomo Angel skapal. Na rakovinu skapal a som jeho nový nástupca. Takže, RIP, starý Tomo Angel. Takže, čaute, tu je Tomo Angel a... Lukáš. No, to je môj brat. A my si ideme teraz prehodiť čapicu, takže... Čári, mári, fuk. Na sebe nové čapice, To čo je? takže... To jak si dal? Takže, čo by si dal? Asi tyčinky. Dobre. Čári, mári, fuk. Môžeš si dať.